Duklo by mal byť podľa mňa pre každého vzor Presne tak. práve v tej konzistentnosti a disciplíne a v tej pracovnej nasadenosti, že Začíname Attilom Vegom. v pohode. V pohode? V pohode. No akože milý typek, ja ho mám rád, je vtipný. Bekim. Neutrál. Mám k tomu aj niečo hovoriť? Ale... Môžeš, kámo, kľudne len pár viet. Bekim je neutrál, lebo síce ma otravujú jeho vodičkárske vtipy, ale bol prvý v segmente vozičkárov humoristov, takže mu do istej miery akože uznávam. Bianka Romanová. V pohode. Fakt? Mne sa najvyššie páči, že no je to, čo som vravel, ona je proste vždycky úplne sama sebou, sa mi zdá. Chris Gladič. V pohode. Mne sa on ľúbi, že extrémne. On ma jediný takto bude rozosmiať. Ducklok. To je asi W. Tiež si myslím. Lebo fakt on to robí roky a nepolavil ani, všetci už proste skapali Explo, Gogo, on to robí roky a nepolavil ani o milimeter a proste má zaslúžený, akože a tie čísla sú, že out of this Vydreté, world. kámo, vydreté. Je to, že vydreté, akože tomu by som dal W. Že klobúk dole, akože čo ukázal. A ja si pamätám, kámo, že on bol v tej ére, kde bol Gogo a Gogo už mal tie že strašné čísla, on bol úplne že na chvoste, že úplne že nikto. A kámo, jak sa vypracoval, Kámo, že 10 rokov driny za tým, 10 rokov driny, že to akože cením. Určite.